Všetko sa to začalo správou v novinách, že na olympiáde v Soči nebude mať Slovensko prvýkrát v histórii vlastný olympijský dom. Preto sme sa rozhodli pre nášho klienta Zlatý bažant a jeho fanúšikov postaviť aspoň jeho onlineovú verziu. Základom celej kampane bola microsajta olympijskydom.sk so súťažou o titul Zlatý fanúšik. Úlohou návštevníkov olympijského domu bolo zbierať boty a medaily za rôzne olympijské aktivity. Mohli si tu zapáliť olympijský oheň a šíriť ho ďalej medzi svojich priateľov. Mohli si tu pozerať profily našich olympionikov, písať im odkazy a povzbudzovať ich. Každý deň ich čakala nová súťažná otázka a tipovanie výsledkov z aktuálnych olympijských súťaží. Popri tom sa tu mohli zahrať netradičný facebookovský pivný curling a k tomu všetkému dostávali aj najčerstvejšie správy a výsledky z olympiády. Celá akcia bola podporená aj aktivitami v puboch, kde sa návštevníci zabávali rôznymi súťažami so špeciálnou olympijskou edíciou podpivníkov. Odozva ľudí bola obrovská a najmä pozitívna. Po dobu trvania olympiády si tú pravú atmosféru olympijského domu vychutnalo takmer 22 000 návštev. Len za 2 týždne sa podarilo získať až 4400 nových lajkov. A tak sa vďaka Zlatému bažantovi dostala atmosféra olympijského domu úplne všade. Veď predsa nebolo najdôležitejšie vyhrať, ale zúčastniť sa.